Takže momentálne sa venujem modelingu, úplne že na 100%. Predtým som podnikám už 7 rokov, aj v rámci realít, v rámci krásy, pretože som mala nejaké estetické salóny. Keďže nestíham, tak som musela teda poslednú firmu dať preč, je to začiatkom tohto roka už naozaj iba modeling. V máji teraz odchádzam do Číny s tým, že vlastne je to taká prvá najväčšia súťaž krásy. Je to niečo také, je to iné, pretože to patrí medzi jednak svetovo, je to najuznávanejší ďalší taký contest alebo pageant, je to proste tá svetová súťaž krásy, je to Miss World Beauty Contest 2015, je to niečo ako jednoducho ten Miss World klasický. Uvidíme, ako sa mi tam zadarí, je to na 2 týždne. Kvázi, takže teraz sa trošku pripravujem, stresy okolo toho. Čiže venujem sa tomu modelingu, venujem sa tej príprave. Samozrejme popri tom nemám čas naozaj venovať sa úplne na 100% tej príprave, pretože mám prácu, mám fotenia do magazínov. Čo sa týka môjho modelingu, snažím sa teda ako udržať v takej rovine, aby ma ľudia nevnímali ako tu jednoducho, alebo nekonzervovali ma do tej pozície mladej kočky, ktorá si nechala či už spraviť pery, alebo proste sa nejak skrášlila, hej, už tými medicínskymi produktami. Ale snažím sa naozaj ostať v takej forme prirodzenej ženy pre každú vekovú skupinu, aby sa naozaj tie ženy nebali nejak sa zladiť, aby sa nebali proste niečo na sebe spraviť, či už je to oblečenie, alebo ja neviem, je to naozaj tie procedúry rôzne, aby si naozaj dopriali trošku aj taký oddych. A zase pre mňa rôzne procedúry znamenajú relax. Teda poďme od začiatku, hej. Ja som si úplne ako prvé dala urobiť prsia. Bolo to v mojich 26 rokoch. Dala som si spraviť prsia z toho dôvodu, že presne ten modeling ma trošku degradoval a deformoval. Hej. Z toho, že jednoducho ja, keď som tak nerobila modeling, že necestovala som toľko, že venovala som sa vysokej škole, venovala som sa modelingu, tak tá postava bola trochu plnšia. Ak som začala cestovať, odišli prsníky a začala som sa cítiť zle. Hej, to nebolo kvôli tomu, že teraz chcem, aby sa muži na mňa pozerali. Pokiaľ to má chlap upratané v hlave, je mu jedno, že tá žena má nejaké prsia, nemá proste tie prsia, hej. Takže je to akože v tejto sfére. Čiže dala som si urobiť prsia, nemyslím si, že sú úplne veľké, mám malinké trojky v rámci teda mojej postavy, to šlo ako prvé. V 27 rokoch až, to je len rok dozadu, som si dala prvýkrát teda respektíve rok a pol dozadu, keď som mala tak 26,5, som si dala prvýkrát upraviť tvár. Ja to neberiem ako úpravu. Ja to berem ako doplnok niečoho, doplnok mojej mladosti. Nie je to o úprave, nie je to o tom, že ja prídem na kliniku, ja sa dám napíchať hocičím a ide to, hej, nejde to. No a ja som taká ostala nešťastná, lebo začala som pozerať stránky, začala som rôzne kliniky a naozaj som bola tak ako nešťastná, lebo oni mi tam povedali, aké produkty teda mi dávali. Až kým som teda neprišla k tej súťaži a v tej súťaži som teda získala poukaz do Estetik centra, kde som mala možnosť teda ich navštíviť a bolo to skvelé, pretože po tejto súťaži som tam teda hneď aj bežala, bolo to na konci leta 2014 a prišla som tam a ako skvelé, naozaj. Všetci sa mi tam začali venovať, od pána doktora, lekáriek, ako naozaj všetci, vrátane recepčnej, je to akože úplne že oslobka. Úplne milé, naozaj cítila som sa proste jak v rodinnej sfére, čo teda ja veľmi uznávam. Pre mňa ten Teosial, áno, je to skvelý produkt, ale pre mňa bolo lepší Juvederm. A prečo? Lebo je mäkký, je prirodzený telu, je to ako keby proste som chytala nejaké vankúšiky, hej. Naozaj, áno, človek to zistí, pozrú sa na mňa a vidia, ježiš, tá je porobená, to som už počula milión vecí. Ja sa nepotrebujem tak porobiť. Ja som šťastná. Ako to slovo porobiť je trošku degradujúce opäť, ale je to super pocit, hej. Cítim sa ženské, cítim sa viac sexy. Mám tie plné pery, hej. Proste je to to, čo mne v živote chýbalo. Pretože som sa nenarodila a nikto sa nenarodil dokonalý. Dokonalosť neexistuje. Ale každý sa chceme priblížiť tej dokonalosti. Určite všetci vieme, o čom hovoríme. Proste to je to, jak
malé dieťa pozerá do televízoru, dajme tomu dievčatku, chce byť baletka, hej, ja raz chcem byť baletka a snaží sa približiť tým, že si proste kúpi tie cvičky na balet, hej, a už sa cíti byť baletkou. A to je isté to, že ja som proste prišla na tú kliniku, naozaj dali mi ten pocit byť znova ženou a byť znova žiadanou, pretože niečo mi začalo proste super. Musím naozaj podotknúť, že opuch tam bol minimálny. To bolo 2 dní bez modrín, bez ničoho, bolo to super. Hej, toho sa ženy boja, ježiš, jak ja budem vyzerať, či budem vyzerať ako blúda, nech sa toho absolútne neboja, lebo je to prírodzené. Naozaj tie pery, keď je dobrý lekár, čo teda ja som mala vynikajúcu lekárku, vynikajúcu naozaj tu, takže pekne mi tie pery spravila, nebol tam opuch, bol tam minimálny ten opuch. Druhýkrát, keď som došla, dala som si trochu podvihnúť líčka, pretože zase opäť ja mám predispozíciu mať tú tvár trošku plochejšiu, hej. A tým, že veľa cestujem v strese som, neviem čo a proste, dajme tomu, mám aj tie tmavé kruhy pod očami viac, hej, treba to prekrývať make-upom. Pomohlo mi práve toto zdvihnutie tých líčok, keďže ono to vydvihlo naozaj tie líca, respektíve aj ako keby zakrylo tie kruhy pod očami, čo my všetky ženy vieme, ktoré nespia. Sú to ženy na materskej, sú to ženy pracujúce. Akože ja takisto pracujem, chcem mať deti v budúcnosti a tak ďalej a viem, že jednoducho ja sa potrebujem cítiť dobre, hej. Keď stánem ráno, tak proste si potrebujem na seba pozrieť a poviem si, áno, je to tam. To je to naše slovo, je to tam. Takže to som potrebovala cítiť. Pre mňa je Aesthetic Centrum spokojnosť. Môžem to určite doporučiť každému zákazníkovi, každej vekovej kategórii, kde sa rozhodne, ale ovšem je to tak, ako sa ľudia rozhodnú, či už to budú iné centra, hej, takéto estetické, je to len na nich. Pre mňa je to Aesthetic Centrum.